Súťaže v poznávaní tatranskej prírody Putovná sova sa pravidelne zúčastňujú aj deti z oravských základných škôl. A takmer v každom zo 14 ročníkov súťaže obsadzujú prvé priečky. V tomto roku bodovali deti z obce Vitanová a Liesek. To sú oni, zatlieskajte im veľký potlesk. Veľký! Doprajte to vašim spolužiakom, kamarátom, známym. Sova je znak čoho? Múdrosti, presne tak. Prišiel s tým kolega s takým názvom, pretože prišiel s nápadom, že tou hlavnou cenou pre absolútneho víťaza v kategórii mladších aj v kategórii starších žiakov môže byť soška, ktorá by potom kolovala, hej, pre toho hlavného víťaza, ktorý si potom po súťaži nechá ako trofej jeden školský rok v triede. No, sova je teda takým indikátorom múdrosti, preto sova? Hovorí sa, hoci samozrejme nemusí to byť vôbec pravda. Pravdou ale je fakt, že deti o poznávanie prírody majú záujem. O čo najlepšie umiestnenie bojovalo 18 trojčlenných súťažných družstiev zo základných škôl od Oravy až po Pieniny. Štátne lesy Tatranského národného parku sú organizačne rozdelené na 11 ochranných obvodov a na každom ochrannom obvode je jeden človek, ktorý sa venuje lesnej pedagogike a práce so školami. Máme vytipované školy a triedy, s ktorými spolupracujeme v rámci celého roka. Jednak sú to teoretické prednášky, ktoré sa uskutočňujú v školách, ale snažíme sa deti ťahať najmä von, kde v rámci terénnych pochôdzok ich oboznamujeme s prírodou Tatier. Niektorí lesní pedagógovia uprednostňujú kontakt so svojimi žiakmi, ktorí držia od 5. triedy až po 9. Čiže každý rok sú s tou istou triedou. Iní zase si vyberajú len nejaký ročník a každý rok majú ten ročník, čiže každý rok majú nové deti. Takže aj podľa toho treba prispôsobiť tie témy, ktorými sa človek zaoberá, pretože aj deti rastú. Aj nebudem rozoberať tú istú tému každý rok, takže priberám ďalšie a ďalšie a ďalšie. No samozrejme, že tých informácií je strašne veľa a je na lesnom pedagógovi, ako to dokáže podať, aby zaujal, ale samozrejme, že tie témy o veľkých šelmách, o medveďovi, aktuálne témy, ktoré momentálne vyskakujú, tak sú najzaujímavejšie. Máme tu nejaké šišky z lesných drevín, ešte tam. Tak, určujem. Prvá. Smrekovec opadavý. Smrekovec opadavý. Každý rok máme niečo nové, ale teraz už druhý školský rok máme takú všeho chuť. Skúšame si aj takýto model, to znamená, sú tam dreviny, zatiaľ ihličnaté, potom sú tam horniny, také v takej jednoduchšej podobe, sú tam živočíchy s orientáciou na naše glaciálne relikty a tatranské endemity, plus takú bežnú lesnú zver, lesné živočíchy. A tohto roku pribudla aj téma likožrúta, požerku, popis požerku a vodrnu. Sme deti z Čimhovej, dedinky na Hornej Orave. A pozorovali sme likožrútov s našim lesným pedagogom, pánom Gazdom v Juráňovej doline. Po 14 rokoch už tatranskí lesníci zaznamenávajú aj odozvy z organizovania tejto súťaže. Igor Stavný je v organizačnom štábe od začiatku. A čo ho najviac teší? Ja za veľmi pozitívnu odozvu považujem to, keď stretnem toho žiačika, teraz už pomaly mladého muža alebo mladú ženu a zastavia sa na pár slov, keď ho stretnem desi v meste, napríklad v Poprade. Takže akože nezabúdajú. Nie je s našou snahou vychovávať z nich lesníkov, ale ľudí, ktorí majú vzťah k prírode. Takže vidno, že niečo tam zarezonovalo, keď sa zastavia na kus reči. Múzeum v Tatranskej Lomnici a taktiež priľahlá botanická záhrada poskytujú na poznávanie tatranskej prírody ideálne možnosti. A to nielen pre deti, ktoré súťažia, ale aj pre bežných turistov. Múzeum je otvorené celoročne. V náletnú sezónu sme ešte sa snažili doriešiť problémy, ktoré sme mali s uzavieraním múzea. Takže múzeum teraz je otvorené od rána do ukončenia pracovnej doby. Nezavierame ho cez obed, ako sme mali po iné roky. Návštevníci si samozrejme môžu pozrieť aj expozíciu tatranskej prírody, ktorá zahŕňa rastliny, ktoré sa na území Tatranského národného parku vyskytujú. Najkrajšie je práve teraz za koncom jary a začiatkom letného obdobia, keď tie rastliny kvitnú. Neskôršom období už rastlinky sú odkvitnuté, ale expozícia je upravená veľmi pekne, ľudia ju využívajú na nejaké prechádzky, návštevy a oddych.